Táto je asi moja gitara, ktorú používam najčastejšie. Toto. To je taká, volá sa to Veritas. Taká americká gitara. No a potom mám ešte takýto Telecaster. Chlapci, dúfam, že teraz niekto nepríde a nevykradne mi byt, že to budem ukazovať. Sme vo Viedni, tu sa to nedieje. Táto gitara je zase úplne iná. To je gitara, ktorá stala asi $150 a prišla mi poštou z Ameriky a som si myslel, že nikdy ju nebudem proste používať. Ale občas ju používam na kadejaké nahrávania. Táto gitara nemá nejaký teda nemá zvuk, ktorý by som vyhľadával, akože by som chcel presne takýto zvuk používať. Hrá sa na nej pomerne ťažko, no ale presne to je ten dôvod, prečo ju používam, lebo tak ťažko sa z nej niečo doluje a do určitej hudby sa hodí, no proste do niektorých skladieb. Takýto zvuk, to máte, to ako, čo ja viem, tak si neobuješ Kanady, keď pôjdeš behať, hej, že zoberieš si niečo iné, alebo tak, že, a to bolo podobné, že aj tam, keď sme boli, no tak zrazu pozerám, týkam, že to má taký signál, že to je úplne, to sa mi hodí presne na toto, hej, že niekedy to tak proste je, na tú vec, tam počuješ, že aha, že ten zvuk by sa mi tam viacej hodil. No a potom ešte jednu, a toto je zase úplne iný typ gitary. Toto je gitara, ktorá má iné ladenie. To je baritónová gitara, ktorú som našiel na bazári raz dávno a potreboval som baritónovú gitaru na nejaké hranie. Tak som ju vtedy kúpil. No a vtedy ju mám a sem tam ju využívam tiež.